tom čase, keď Ježiš prišiel do Koliat Cezary Filipovej, pýtal sa svojich učeníkov, za koho pokladajú ľudia syna človeka. Oni vraveli jedni za Jána Krstiteľa, iní za Eliáša, iní za Jeremiáša, alebo za jedného z prorokov. A za koho ma pokladáte vy? Opýtal sa ich, odpovedal Šimon Peter, ty si Kristus, syn živého Boha. Ježiš mu povedal, blažený si Šimon, syn Jonášov, lebo ti to nezjavilo telo a krv, ale môj Otec, ktorý je na nebesiach. A ja ti hovorím, ty si Peter, a na tejto skale postavím svoju cirkev a brány podsvetia ju nepremôžu. Tebe dám kľúče od nebeského kráľovstva, čo zviažeš na zemi, bude zviazané v nebi, a čo rozviažeš na zemi, bude rozviazané v nebi. Sláva tebe, Pane, sláva tebe. Drahý spolubrat v kňazskej službe, otec Pavol, drahí bratia, sestry, drahí putníci, drahí diváci, keď sa uchádzate do niektorého zamestnania, je potrebné, aby ten, ktorý chce byť prijatý do zamestnania, tak je potrebné, aby napríklad niekedy mnoho tých papierov alebo potvrdení. A pamätám si, keď som učil náboženstvo, že vždy, keď som išiel na nejakú inú školu učiť, tak vždy bolo potrebné, aby som doniesol výpis z registra trestov. A vieme, čo to znamená. Tak sa hovorí, nie, že máš čistý rejstrik, alebo je tam niečo zaznamenané. A viete, ak také by som dnes, poviem tak, otočil na týchto apoštolov, ktorých slávime, na Petra a Pavla, a keby sme to tak, viete, urobili takú charakteristiku Šimona, taký výpis z jeho života predtým, ako ho pán Ježiš povolá, aj počas toho času, keď chodil s Kristom, tak my sme mohli možno, viete, tak pár bodov povedať o ňom, že bol to jednoduchý muž, ženatý, nevzdelaný, obyčajný rybár. A také povahové vlastnosti bol povýšenecký, nekritický, túžiaci po prvom mieste za každú cenu. Ten, ktorý má obrovský problém priznať si chybu. Ten, ktorý sa rád povýšuje nad iný, nad druhými. Veď vieme, ako keď ho pán Ježiš upozorňuje, že Peter, zradíš ma. A ako on tak pohrdavo a povýšenecky povie. Oni možno áno, ale ja nie. Ochotný som za teba aj zomrieť. A ďalšou takou jeho charakteristikou je Petra, že by sme mohli tak povedať, pri takých zlomových situáciách, keď je pod tlakom, zradza. Nedokáže byť verný. Nie je schopný žiť pre Božie kráľovstvo. Nie je schopný byť apoštolom. Keby sme, viete, tak išli ku Šavlovi, ku Pavlovi, tak to bol úplne opačný typ. Vysoko vzdelaný, veľmi vysoko intelektuálne vzdelaný, intelektuál, inteligentný. Na druhej strane sme ho mohli charakterizovať ako dnešnými slovami, že náboženský fanatik, ultranacionalistický
človek, lebo vieme, nie, že proste on bol radikálny. Si zoberte, že on keď dával zatvárať kresťanov, tak mnohých pripravil, mnohé rodiny, deti pripravil o otca, o mamu, o živobytie, lebo tých ľudí popravili alebo odsúdili. Bol neľutosný, tvrdý. A keď sa stretáva, jeden aj druhý sa stretáva so slovami nášho spasiteľa Ježíša Krista. Keď pán Ježíš sa trikrát pýta Petra, Peter, miluješ ma? Šavol dostane otázku. Šavol, Šavol, prečo ma prenasleduješ? A tak nádherne my vieme, viete, to prichádza ku takej konverzii, ku obráteniu. Keď Peter, ktorý vždy o sebe tvrdí, že on je ten dobrý, on je ten verný, on je ten silný a mocný, nezdolateľný, pevný, keď sa ho pán Ježiš tretíkrát pýta, Šimon, syn Jonášov, miluješ ma? A tretíkrát odpovie Peter takto. Páne, ty vieš všetko. Ty vieš, že ťa milujem. A pán Ježiš mu povie, pás moje ovce. Tak ako dnes hovorí, že ty si Peter, na tejto skale postavím svoju cirkev a brány podsvetia nepremôžu. A my vidíme, bratia a sestry, aj pri Pavlovi. Vieme, že Šimon, toto meno Ježiš mení na Petra, na skalu. Ale čo znamená Šavol? Šavol bol veľká postava medzi farizejmi. A Ježiš mu dáva nové meno. Hovorí, že budeš sa volať Pavol, čo znamená malý. Aby, viete, z toho piedestalu pýchy zostúpil. A my dnes sme počúvali tak nádherne, keď on hovorí, nie, že nebudem sa chváliť ničím iným, iba svojimi slabosťami. On sa skutočne stáva malým, poníženým, pokorným. On aj povie tak nádherne, dnes to hovoril, koľkokrát bol bičovaný, koľkokrát bol palicovaný, koľkokrát stroskotal na mori, koľkokrát podstúpil. A keď hovorí, nie, že o samote, v opustenosti, v opovrhnutí, o hlade a smede, ide nezdolateľne za Kristom. A tak nádherne, ja som to aj spomínal, ale dnes to bolo v Božom slove a znovu to pripomeniem aj vysvetlím, keď on hovorí takto, svätý apoštol Pavol, že bol mi daný do môjho tela diablov osteň. A exegeti historici hovoria, že svätý apoštol Pavol mal epilepsiu. Lebo on takto hovorí, že tento diablov osteň neustále ma bije po tvári. Hádže ma sem a tam. A tento muž trikrát prosí pána, aby odňal od neho tento diablov osteň, aby ho Boh uzdravil. Lebo aj my by sme si mysleli, tak ako apoštol Pavol si myslel, že no mať takú chorobu, nie sú žiadne lieky, je nemožné plniť túto úlohu. A my vidíme, že Boh povie takto Pavlovi, stačí ti moja milosť,
lebo moja sila sa dokonale prejavuje v tvojej slabosti. Moja sila sa prejavuje dokonale v tvojej slabosti. A Boh mu nezobral tento kríž. Boh ho neuzdravil, ak mal túto chorobu. A bratia a sestry, skúsme dnes tak nasmerovať toto slovo na seba a povedať, urob o sebe takú výpis zo svojho života. A viete, prvá vec by bola možno, že pokrstený stal sa Božím dieťaťom, Božou dcerou možno pred 50 rokmi, v mojom prípade, možno pred 70 rokmi, pred 30 rokmi. A čo tam by si vložil a napísal o sebe? Hlavne, viete, tú dôležitú vec, charakteristikuj a zameraj sa na to, že môj vzťah s Bohom. Či si ako svätý apoštol Pavol ochotný prijať aj kríž? Ako Peter? Lebo keď Pán Ježiš povedal Pavlovi, že stačí ti moja milosť, trikrát som prosil, už viac neprosil za zdravie. Prosil, daj mi silu. A vidíme, aké dielo urobil apoštol Pavol ako niektorý z apoštolov. Lebo my si myslíme mnohokrát, bratia a sestry, že najdôležitejšie je fyzické zdravie. Byť zdravý. Najdôležitejšie je mať Svätého Ducha. Najpodstatnejšie. Nič nie je dôležitejšie ako vlastniť Svätého Ducha, aby ťa pretváral. Lebo svätý apoštol Pavol povie tak nádherne, už nežijem ja, ale žije vo mne Kristus. A tak nádherne to vidíme na svätému apoštolovi Petrovi, že presne toto je v jeho živote, čo povedal Pavol, tak on to ukázal na kríži. Keď poznáme z tradície, že keď ho idú pribiť na kríž, ukrižovať, prosí, ukrižujte ma dole hlavou, lebo nie som hodný zomrieť ako môj spasiteľ. Bratia a sestry, čo by tam bolo pred 50 rokmi pokrstený, stal sa Božím synom, alebo pred 60 rokmi, 70 rokmi? Či by tam nebolo pyšný, povýšenecký, súdiaci, ten, ktorý neustále ohovára, ten, ktorý nedokáže a ani nemá ochotu milovať svojich nepriateľov. Či by tam nebolo, že nemiluje Boha, ani sa nezaoberá touto otázkou svojho vzťahu s Bohom. Nikdy nemá čas na modlitbu, lebo vyhrá televízor, mobil, internet. Neverný, cudzoložník vo svojich myšlienkach, predstavách, nečistý, nežičlivý, závidiaci. Čo tam je napísané o tebe? O mne, bratia a sestry. Lebo toto, čo Boh urobil s apoštolom Petrom a Pavlom, je schopný a môžeme povedať, že Boh to chce robiť, aby z teba urobil nové stvorenie. Aby urobil to, čo povedal tak nádherne svätý kráľ Dávid,
keď prosí, Bože, stvor vo mne srdce čisté, daruj mi nového a pevného ducha. Tu je, bratia a sestry, odpoveď. Lebo Boh tak hovorí Petrovi, Peter, až sa raz obrátiš, posilňuj svojich bratov. Až raz, keď ti dám nové srdce, až raz, keď príjmeš mojho svätého ducha, toto presne platí o Pavlovi, keď stratí zrak. A Boh pošle Barnabáša ku Pavlovi, ku Šavlovi, aby sa nad ním pomodlil, aby dostal Svätého Ducha, aby bol pokrstený. A tak nádherne povie svätý apoštol Pavol, Božia milosť nebola vo mne márna. A môžeme z istotou povedať o Petrovi, že Božia milosť nebola v ňom márna. A bratia a sestry, dajme pozor na to, aby Božia milosť nebola márna. V tvojom a mojom živote Kristus medzi nami. Je a bude.